Pán Váľo, vy ste podnikateľ. Ako sa stalo, že ste sa začali zaoberať takou otázkou, takým problémom, aké sú povodne? Mesto Perečín, kde vlastne má sídlo naša firma, čerpá vodu pre svoje potreby zo studní, ktoré sú napájané vodami z rieky Úh presiakovaním cez Štrky. V roku 2009 zástupcovia Mestskej rady hneď z jary prakticky každý tretí deň nás prosili, aby sme zdvihli úroveň vody Úhu tým, že nahrnieme Štrk napriek rieky, aby sa dvihla úroveň Úhu, aby tak sa mohli naplniť tieto studne. A to trvalo prakticky celý rok. Ale v priebehu mesiaca máj, jún už som začal nad tým seriózne rozmýšľať, že vlastne prečo je v tejto rieke tak málo vody. Lebo som rozmýšľal nad tým, že tie isté dažde padajú na tie isté hory, jak padali pred 10 a 50 rokmi, 20 a tu vody niet. A netrvalo dlho a som si spomenul, keď sme stavali lesné cesty v roku 2007 a 2008 v Karpatoch, postavili sme ich 53 km, prakticky na celej zakarpatskej Ukrajine. A tam som strávil od skorej jary až do posledných decembrových dní celé 2 roky. Raz sme sa vracali 30. decembra dole a raz 29. decembra. A tam som tú robotu organizoval celé 2 roky. Bolo tak, že som 3 mesiace nezišiel dole z hôr dole. Prežil som tam rôzne lejaky, prežil som tam rôzne dážde dlhodobé a tam som zbadal, skade tá voda odteká dole. Keď som sa chcel pohybovať po svahu zo spodu od rieky hore do vrchu k našim chlapom a pršalo, nebolo možné sa pohybovať po lesnej ceste, lebo tam taká voda tiekla a nesla sebou kamene, kuľatinu, konáre, jednoducho metrové vody. Jaká bola cesta hlboká, taká bola voda. Takisto po stope mechanizmu alebo traktora nejakého, takisto sa hore nedalo ísť. Ale keď som sa pohyboval po rúbanisku, skade boli vyťahované stromy lanom, alebo keď som sa pohyboval po lese, kde nebolo nič rúbané pomedzi stromy, nikdy proti mne nejaká voda netiekla. A ešte jedna taká vec, že keď sme napríklad robili sme cesty po svahu, prelezali sme tieto približovacie cesty existujúce, tak na našu cestu počas dážďov z týchto ciest tak sa liala voda, jak nejaké vodopady. Takže pri tejto rieke v roku 2009 som si uvedomil tieto veci, čo sa mi stali v roku 2007-2008 v horách. Pán Váľo, a prečo ste sa zapojali do aktivít, ktoré sú spojené s touto problematikou? Čo vás k tomu viedlo? To poznanie, že som si uvedomil, že prečo tej vody nie, že oteká z hôr a nevteká do zeme a potom postupne naplňuje tieto rieky, tak som začal aktivnejšie sledovať tie relácie o povodniach, o tom, že vody nie, som začal častejšie čítať tieto veci. A som si všimol, že v tých všetkých reláciách, tých časopisoch, tých vedeckých informáciách som sa nikde nedočítal, že by niekto špecifikoval, že prečo sú povodne alebo prečo nie vody. Každý hovorí všeobecne, vyrubuje sa les, vinutý je les, vyrubuje sa les. A skutočnosť je taká, že ten les není vinutý za povodne, ani samotné rúbanie lesa, pokiaľ tam nešahne človek, že nebude tam s kolesom alebo neurobí tam cestu. Lebo tá voda neodteká z lesa, priamo z lesa, z lesnej pôdy, lebo ona hneď vteká do lesnej pôdy, ale tam, kde sme urobili stopu, tam tú pôdu zhutníme a po tej zhutnenej pôde okamžite voda, tá kvapka, keď spadne, už len trošku zhutnená pôda aj obyčajnou nivou, slabým, 1000-kilovým autom, keď prejete, už voda automaticky nevteká dnu, ale odteká dole. Tak keď som zbadal to poznanie, som videl, že nikto iný to nevidí a nikto to nespomína, tak som si myslel, že musím osloviť nejaké firmy, ktoré sa tým zaoberajú, aby vlastne som im otvoril oči a ukázal, že tu je ten problém a riešte si ho. A tak som vlastne potom navštívil začiatkom roku 2010 firmu Forza, to je švajčiarsko-ukrajinská na ukrajinskej strane, som im vysvetlil, čo som videl a tak trošku ma tak počúvali a nedával tomu nejakú takú vážnosť.
Ale prešlo niekoľko dní a volali ma z tej Forzy, v Chuste bol nejaký seminár dvojdňový, štvrtok, piatok, večer mi zavolali, som prišiel na seminár, že by som im povedal to, čo som im hovoril v kancelárii. Ja som potom vystúpil a hovorím, že my všetci, čo tu sedíme, my sami seba vytapáme, či si to uvedomíme, že voda nesteká po lese, ale po lesných cestách a my sami sa potom dole bojujeme s tým, čo si hore narobíme ten neporiadok. Tí, čo robia metodiku lesných ciest, tí, čo tie cesty stavame, tí, čo sa o ne staráme, že my sami seba topíme a potom s tým dole bojujeme. A vlastne všetci boli ticho, lebo som tam hneď hovoril, že uvedol som príčiny, že lesné cesty, približovacie cesty a stopy po mechanizmov a hneď som navrhol opatrenia, čo treba robiť. Hej, že treba rekultivovať lesné cesty, približovacie cesty, stopy po mechanizmoch. Lebo keď to neprelijeme, to zhutnenú pôdu, tak vlastne tá voda tam veľmi skoro netečie, aj 20 rokov netečie, preto to bol dokaz toho, keď bolo také to lesné cesty aj 20, aj 30 ročne boli už zarastené a voda z nich vytekala, aké by to boli teraz čerstvo urobené. Takže sa mi opýtali, čo budú robiť Rakúšáci, keď budú rekultivovať lesné cesty s priekopami. Som povedal, že budú ich zasypovať. Viacej tam nič nebolo. A potom som oslovil jednu slovenskú firmu, Ľudia voda, kde to vlastne tam je pán Kravčík, tiež sa zaoberá týmito klimatickými vecmi a týmito vodami. A tam som vystúpil na seminári 25.2. Tam vlastne mi dal 7 minút a potom som hovoril skoro celú hodinu o tom, jak to je. A vlastne tiež všetci boli prekvapení, že o čom to im vlastne rozprávam. A asi 15-20 ľudí prišlo za mnou po tom seminári a mi tiskalo ruke, že pán Váľ, jak to, že vy ste to zbadali, my sme to nezbadali. Som sa potom dozvedel o ďalšej konferencii a to bola konferencia, aby som to povedal presne, bolo 27. stretnutie Európskej lesníckej komisie, pracovnej skupiny, ktorá sa mala zaoberať o nakladaní vodnými zdrojmi v horskom prostredí. Tam vystupovali delegácie jednotlivých krajín. Boli tam Nemci, boli tam Poliaci, boli tam Česi, boli tam Francúzi, dokonca tam bol aj delegát z Japonska. A vystúpila tam poľská delegácia a vo svojom výstupe spomínala nejakú riečku, ktorá ich v Tatrách sledujú 10 rokov, tí Poliaci, a stále je v nej menej a menej vody a oni hovoria, nevedia, že prečo. Na ďalších záberoch, v prezentácii poľskej tej delegácie, bolo vidno, že presne tak ťažia les, jak my Slováci, jak na Ukrajine sa ťaží les, vlastne z vrchu kolmo dole ťahajú tento les, nechávajú po sebe stopy na tých hrubaniskách a že tá voda nad tou riečkou im hneď počas dážďov stečie dole do tejto rieky, tedy jej majú veľa za pár hodín a potom, keďže stekla dole, nevsiakla do zeme, nenaplňala tú riečku v priebehu roka, takže rieka sa nemohla naplňať a preto v nej bolo stále menej a menej vody, pretože oni stále hore na tú riečku mali viacej a viacej stopov po mechanizmov a tých približovacích ciest. A boli k ich výstupu boli tam aj 3 pripomienky, ale nikto z tých delegátov im nepovedal, že páni, vy tam máte plno lesných stôp, tá voda vám rýchlo odteká, nevteká do zeme. Nikto im to nepovedal a práve sa mali týmto zaoberať. Ja som tam sedel a keď som nemal právo vystúpenia, tak som si to všetko len tak, som tam trpel pod týmto plagátom a som si myslel, však prídu povodne na Slovensku, ja vám dokážem, že mám pravdu. No a netrvalo dlho, asi 2 týždne a prišla prvá povodeň v Hnušti, potom prišli ďalšie povodne, potom prišla Ľubica, Kežmarok, hej, tam bolo veľké povodne, Dukla. No tak všade, kde bola povodeň, okamžite som bol a išiel som, nie že čo zapričinila, ale skade prišla. A tak sa natočil ten film, čo sme videli pred chvíľkou. Tento dokumentárny film sa začal točiť s pánom Majerčíkom, čo to točil. A začali sme v Ľubici a pán Majerčík mi toľko hovoril. Stále fotil tu, vlastne filmoval tú hrôzu tam. A ja hovorím, no a to všetko, viete, tam hore tie lesné cesty. A on mi hovorí tak, pán Vaľo, to sú všetko vaše myšlienky. Viete, ja keď potom budem zapotrebné ich považovať, že ich môžem zverejniť, tak ich zverejním. A keď nie, tak viete, no ale teraz to si musím nafilmovať tak. No a už keď ten všetko neporiadok, ten hnuš, čo tá voda nanesla dole, tie korene, kamene, zatopené domy tých ľudí, tie polia, sme vyšli hore, les bol čistúčky, bol poriadok, takéto lesné cesty slovenské, neukrajinské, boli vymleté do kameňov. A som povedal, teraz to tu začína. Pán Majerčík, tu sa pozrite, stade to voda teče, jak to bolo v tomto filme. Tam boli tie prvé zábery. A tak som vyniesol až na samý vrch, až ku tomu, jak som kopal s tým čekanom, že som mu povedal, teraz tu sa poďte, koľko tu vojde vody. Že tá voda stade nevytekla. A asi po 10 kilometroch jazdy, keď sme vyšli na vrch, mi hovorí tak, pán Vaľo, však o tom nikto nehovorí. Pán Vaľo, však s tým musíme niečo robiť.
pán Váľo, musíme natočiť dokumentárny film. Však to musíme ľuďom ukázať, že takto je, lebo my všetci hovoríme o výrube lesa a vidíte, že tu z lesa voda netečie. No tak sa natočil ten dokumentárny film, ktorý ste teraz videli. Pán Váľo, a či reagovala slovenská vláda, dajme tomu, na vaše vystúpenia na tých konferenciách, alebo aj na tento film, ktorý bol pred chvíľou odvysielaný? Časť toho dokumentu sa nám podarilo dostať na zasadanie slovenskej vlády 27. augusta, čo zasadala v Košiciach. A videla z toho filmu 10 minút, dostala aj tieto knižky, už som mi tedy poslal druhýkrát. A si to všimli a hneď tedy prijali, že sa majú prijať opatrenia na vlastne boj proti povodňam, má sa robiť nejaká prevencia a nestávanie tých hrádz a tých všelijakých poldrov. 27. októbra slovenská vláda už schválila hotový dokument, kde sa píše, jak sa to má s tým robiť, určila tam splnomocnenca pre povodne. No a vlastne mal sa začať nejaký cyklus, ktorý by mal zabraňovať stavbe takýchto ciest a rekultiváciám a týmto veciam. No, slovenská vláda prijala tie opatrenia, ale stále si nedáte pokoj, ste takí aktívni, čo sa týka tejto problematiky. Ja som v slovenskej vláde vlastne písal na úrad vlády, som napísal aj ministrovi dopravy, ministrovi financií, som im poslal výpis zo smerníc slovenských lesov, kde vlastne majú po sebe robiť lesov v poriadky, majú rekultivovať cesty. Poslal som zase ešte raz tie knižočky, som im zdôraznil, čo vlastne sa porušuje a čo máme robiť. Nikto sa neozval, len pani premiérka mi poslala ďakovný list, že ďakuje za moje skúsenosti, že určite ich niekedy v praxi uplatnia. Ale keď som išiel tu včera, tak som urobil fotografie nad dedinou Ubľa, kde vlastne je sfotografované rúbanisko, ktoré už bolo urobené po schválení týchto všetkých opatrení. A to vznikalo nové. Tam sú nové cesty, to sú tieto kanály sú robené nové, po ktorých na jar veľmi rýchlo voda steče dole. Rúbanisko je nad riekou Ubľankou. Vidno tu lesné približovacie cesty, jak sa sťahuje kuľatina. Z tejto diaľky ešte nevidno, koľko tam kuľatín leží na týchto cestách. Zoberme si bližší záber, tu už lepšie vidno, že koľko je tu tej kuľatín na týchto približovacích cestách a všetko leží na cestách, niečo leží na rúbaniskách. Pozrieme si ďalší záber, tu už vidíme, toto tu keď bude tiecť voda, bo tá voda stade bude stekať dole, bude znašať toto zobere, tu bude stekať voda, toto všetko zobere do doliny. A potom táto, a ešte tu celkom nad riekou Ubľankou, poďte sa, už tu je lesná cesta, tu končí a tu je to všetko, čaká na to, že príde väčší dáždik, to všetko zmetie do tejto riečky. Táto riečka možno nám zatopí Ubľu, potom táto riečka s týmto neporiadkom prejde štátnu hranicu slovensko-ukrajinskú, možno nám zatopí Berezné, potom prejde cez celú Ukrajinu, lebo Ukrajina tu od Berezného až po Užhorod, až po slovenskú hranicu už je dobre obsypaný hradzami, že už tu sa nevyleje. Vojde na Slovensko, tam nám zaleje nejakú dedinu Slovensku, možno Palovce nad Uhom, a potom pôjde ďalej do Maďarska, nám zaleje Maďarsko. Toto je vlastne urobené potom, jak vláda prijala opatrenia proti povodňam. A toto bude jedna z príčin povodní. Pán Váľo, vieme, že Európska únia vyčleňuje aj peniaze na túto tému, na tento problém. Či neviete náhodou, ako sa realizujú tie peniaze v projektoch? Takže začiatkom roku 2010 ma oslovil riaditeľ lesného závodu Užhorod, že ich oslovili lesníci z lesného závodu Sobrance, že robí sa nejaký taký zrkadlový projekt, čas na Ukrajine, čas na Slovensku, že na to vyčlených 2 milióny eur, či nechcem pri tom nejak pomôcť, aby sme sa pozreli na tie roboty a tak. Tak vlastne som sa zúčastnil ako člen ukrajinskej delegácie v slovenskom závode v Sobranciach, v lesnom závode. A tam nám povedali, že vlastne sú 2 milióny eur, 800 000 eur dostaneme na Ukrajinu a 2 200 000 stane na Slovensku. Na Ukrajine nám riaditeľ ukázal, že by sme mali zrekonštruovať 8 km lesnej cesty, 8 mostíkov, opraviť tam asfalt za tých 800 000 eur a Slováci mali urobiť 6 km cestu, upraviť asfalt. Potom, keď nás dovezli na tú cestu, tak vlastne Slováci mali robiť 6 km cestu, tam bol asfalt neporušený. Tam som sa pýtal, čo budú robiť, a Slováci povedali, no dáme tu nový asfalt, nejaké také ešte úpravy, na to bude v poriadku. Takže Slováci na 6 km a na hotovú cestu dostali 1 200 000.
Počítam, že ten asfalt by tam položila nejakých 400 000, 800 000, asi by šlo na mäkké projekty, to neviem, že na čo by šli. A ja si myslím, že tie peniaze by sa na Slovensku dali použiť efektívnejšie na stavby, ktoré potrebujem pri zadržovaní dažďovej vody, aby neporušovala ekológiu prírody. No a na ukrajinskej strane nám povedal, že na stavbu cest